Sedíme už v interiéri. Hej. A vyrazíme teda na cestu. Jaký jazdný mód teda si navolíš? No, ja tu vidím, že sú tu až 4 jazdné módy, takže ten prvý je smart, to znamená, že on si asi vyhodnotí situáciu sám, či pridám, či uberiem. Potom je tu sport, to bude pre milovníkov podľa mňa rýchlej jazdy, športu. Eko, tak to asi do mesta, lebo sa potrebuje šetriť. A tuto komfort, to by som dala, keď pôjdeme na dlhšiu cestu. Na diaľnicu. Na diaľnicu, áno, na diaľnicu. Ešte si tam niečo našla, popozeraj. A ešte som tu našla, počkaj, že snow. Aha, tak tu na je terén. Áno. Čiže ja si ešte môžem navoliť aj... počkaj, tak snow, aha, teraz mi tu svieti snow. Čiže do snehu, to je na dnes ideálne. Tak to si nechajme. Ale ešte môžem pozrieť, toto môžeš. Je... Môžeš. To je čo, blato? Áno, blato a piesok. A ešte piesok sand. No super. To je fantastické. Tak navolíme snow a poďme. Tak ideme na to. Poď. Takže ideme cúvať. Jej, ešte si dám vyhrievať aj ričku, dobre? Áno, áno. A aj volant, lebo áno. Je zima. A môžeš aj mne. A volant, pozri, tuto sa to vyhrieva volant, lebo to ja nemám. Áno. To ja nemám na aute. A dáme teda cúvať. Vyhrievanie, tak? Áno. Máš aj ty? Máš? Nemám. Naplno. A dáme cúvať. Máme cúvacú kameru, máš vo svojom autičku tiež? No, ja mám iba pípače, že mi to snímajú, ale len mi zvukovo oznámia, takže kameru nemám. Toto auto má lepšiu výbavu ako moje. No naozaj je úžasné. A je tiché. Počkej, na to, že to je diesel? Na to, že to je diesel, tiež tak 2 liter. Dva dvojka, no, skoro ako moje, ale je tichučké. Sme štvorkolke, čiže pohon všetkých štyroch kolies. Mm-hmm. A tu naozaj táto spotreba 7,2 litra? No. To je fantastická spotreba na takéto veľké auto. Hej. To je super. Jej. Aj podvozok sa nám trošku zvýšil, takže môžeme sa brodiť, Gabi. Ideme na to. Môžeme. A môžeš si pozrieť tu na tieto mapy a takéto ešte? Všetko tu... môžeš. A teraz poďme pozrieť doprava, kam ideme, povedz ty. Tak máme blinker doprava, tak poďme do... Čo sa mi tu ukázalo? Toto mi ukazuje kameru? No, presne tak, mŕtvý uhol, všetko ti sníma. Úžasné. Počkaj, tak toto nemá, toto som ešte nevidela v žiadnom aute naozaj. Ja už som sedela vo všeličom, že ti ukáže ten mŕtvý uhol na kamere. To je fantastické. To je v rámci bezpečnosti topka. Aha. Asi sa treba aj vzadu, Markusko sa musí pripútať. Áno, autíčko je bezpečné, vidíš? Bez toho nás nepustí ďalej, Zlatinko, tak sa pripútaj, dobre? No. Je, mne sa tu tak fantasticky ide, musím ti ho vrátiť? No, tak ešte sa môžeme povoziť a potom by ho vrátiš. Lebo sa presadnem a odvezem ťa domov. A tebe do garáže, že? Áno, ale je super, naozaj. Pozri sa, aj slniečko nám vyšlo. Hej. Lebo mám radosť. Ja sa veľmi teším, že ho môžem testovať. Ďakujem pekne za túto možnosť. Tak poďme. Zrýchli trošku. Môžem, dobre. Mm-hmm. Čo sme si dali? Šport? Teraz si dala šport. No, ale skús. Inak ani ten športový nehučí. Poď. A on mi tu pekne ukazuje, aká je povolená rýchlosť. Pozri sa. Uh-huh. Rozoznáva presne. Áno, rozoznáva značky. A ja už normálne cítim teplý volant. Jej.